Čaute ľudia, ideme hrať Battle Cats. Ja už som to hral, len proste ešte som nebol youtuber. Takže to nie je dobré. A ľudia, čo vám to chcel povedať, ja, že prosím vás, chcem dosiahnuť 10-20 odberov, prosím vás, na kolená. Tak vás prosím, že aspoň nech tých 10 dáme, 20 eur, kľudne aj 15. Ale hlavne nech to dáme. Nechcem to veľmi dlho, dáme 3 hry asi. Uvidíme, ako nám to dlho bude trvať. Čo? Neviem, to asi nebudem, to nechcem. Tu je slava. Kúpime. Tam je tá slavička, jasná. No a ešte aj lajky. Please. Natáčam vám aj Free Fire, ale zajtra bude video o Brawl Starse, takže máte sa na čo tešiť. Mám tam dosť trofís, akože, dobre, aby ste to vedeli tak trocha dopredu. Aj môj kamoš, youtuber, hráva tiež toto. No, Rusiu, tam asi porazila Rusia. Asi, hej. Viete, lebo ja už mám tieto vylepšené, on stream iba dneska začal. Takže jeho prosím, keď ho poznáte, on točí aj hlavne Fortnite a dneska natočil so mnou FC Mobile. Takže prosím, nehejtite ho. On je strašne silný, strašne. Tohto, čo som teraz dal. Tu vám poradím, že on sa vyplatí dať do základnej postavy. No, sústavy, hej. Ešte dáme jedného prejstáka. Chcete vidieť moju zostavu, proste tu máte toto. Aha, aj takéto mám. Dáva to silný damage, len to má málo životov. Proste tu mám takéto a tu mám druhé takéto.
Ten kolbo nie je až taký dobrý, ale dá sa. Hej, taký premiér. Aj hej, aj nie. A hlavne vám poviem, že túto ketku a túto, že tieto dve ketky si vždycky nechávajte na hlavnej zostave. To je jedna rada pre začiatočníkov. A tieto gorily, to neviem, čo je proti nim dobré. Asi to neviem. No oni je strašne silný. To bude dlhé kolo asi. Nedáme 3 kola, nedáme 3 kola, dáme iba 2. Lebo, nie, viete čo? Zajtra sa dohodneme. Natočím vám Brawl Stars. Ešte vám potom natočím toto betlu, keď dáme si 3 betly. Aj preto, lebo dneska sa mi ani veľmi nechcelo natáčať, no ale čo už. Každý deň chcem niečo natočiť aspoň. A nechápete, prečo mi nejde jedno video vydať. Rýchlo. Lebo mojím snom bolo sa stať youtuberom. To je klasické. Každý snom bolo sa stať profesionálnym youtuberom. Ktorý... No, dobre, počkaj, ešte si vám ukážem, ako to som tuto na tom. A keď s ním zostane. A čo mám robiť? Čo mám robiť? Už to začína byť. Aha, to je nejaká ňupetka. Je to dino. Ten sa veľmi neoplatí. Ja to mám všetko vyupgradené. Čo? A toto nemám. Je to aj drahé. Je to strašné. No tak, dobre, môžem ukončiť už toto video. Tak sa majte a nezabudnite dať odber, like so zvonečkom, odber hlavne. No a čus.